Dobrý ľudia, dnes si uvaríme niečo s rezancami. Tu mám naliatý olej z mrkve, ktorý som už začal variť, len som pôvodne to točil na foťák, ale sa mi minul priestor ukladať si, takže paráda. Zapálime bombu. Vy si môžete zrobiť aj s ohňom obyčajným, len ja mám toto k dispozícii, tak robím s týmto. Necháme mornú restovať. Už sa to praží. Ďalej tu mám koreniny, vodu a rezánky. No, už sa to pomaly praží. Trošku uberiem plynu. Neviem, či to je vidno, ale môžete vidieť, že sa to aj dymí trošku. A není to vidno, nevadí. Trochu to poobráciam. Keby ste sa pýtali, či to potom zjem, tak áno, zjem to, lebo niektorí experti sa ma pýtajú, či to potom zjem, či to vyhodím, lebo to vyzerá hnusne, ale nie, zjem to. A nakoniec vonia to dobre. Dobre, už dajme tomu, že je to upražené. Teraz tam dám toto. Cestoviny. Nerobil som nič zaujímavé, len som to dával do tú gumičku z toho. Tak, dobre. Teraz tam dzignem kus vody. Čistej. Dobre. Zvyšok dolejem olejom. Tak a prikuríme. Inak ľudia, ako sa máte? Všetci, čo to video pozeráte, povinne mi napíšte do komentárov, ako sa máte. A či by ste to zjedli, lebo to zatiaľ vonia veľmi dobre. Čau. Mamka tu prišla. Vieš, jak to fajne vyzerá a vonia? Ešte kus prikuríme. Jeho, hneďka sa to rýchlejšie zohrieva. Koľko sa to už vrie. Teraz tam kúsok korenín prisypeme.
Prekryjeme. Teraz už asi vidno dým však. A vidno. Ešte prikúrime korenie. Takto vidíte, ako sa dá zrobiť jednoduché a dobré jedlo. A vonia to fakt výborne. Takisto to môžete urobiť aj s mesom, ale potom by sa to dlho varilo. To niekomu nevadí, ja som to takto zrobil. Poď som sa obzigol. A prídem tam ešte. Au, tak pálí. Aj bombička moja, bombičková. Toto je vlastne diel Survival Recepty 2. Dúfam malo, že to bude dobré a nie nejaký šmejt. No, morever. Vri. Nasadíme rukavicu a pomiešame. Okoštujeme. Ešte tvrdé, počkáme ešte. Tu sa už 8 minút natáčam. A vy hovorte, že sa mi nechce natáčať. Viete, že videá s jedlom ja vždycky rád natočím. Vždy. To je vôľ. Kocičkom. Koštujeme teraz, či je už dobré. No, už lepšie, mal furt tvrdé. Rici. Nechám to povariť a uzvem to. Ako? Nie, ešte furt natáčam. Som musel začať znova, lebo foťak sa mi vybil, ste videli. Poďte vonia, nech to parádne vonia. Toto.
Stoviny z mrkov a kopec s korením parádnym. Poďte voňať. Hej. Kultúre. Prikuríme čo najviac. Parádne to vonia. More, uvar sa už. O, dobre, uvidíme sa, keď to zovrie. Skaďal. Ste varili v Tatrách, tak? Dobre, už som tu, teraz to vykydneme. No. Ó, to parádne vyzerá. More, odlep sa. Na úlohy od zvieri. Paráda. Čo je soudin či stelednič? No. No však. Lepšie, keď pošle aj neskôr, ako keby neposlala vôbec. Ale to ono pošlo večer o 6. myšku. No ale lepšie, keď pošle, ako keby neposlala vôbec. No poďte sa kúknuť, jak to dobre vyzerá. Dovidenia. Normálne brzne vidíte, to je paráda. Aha. To je fakt výborné. Juj. Joj. Je to fakt musím zjesť, to nejde bez toho. Ešte keď to vychladne. Uvidíte, ja mám za 15 minút krúžok. Je to horúce, preto tak srká malina, že je to dobré. Strašne. Tá mrkva ešte klobasa vyzerá. No mňam. Teraz to je jak na ten japonský štýl. Že proste mrkvu odestujete, ona je zvonku upražená a znútra je taká jak polosurová. Nebudete to lepšie vedieť, keď to zakúrim. Tak, pozerajte. Uj. Pozrite, aké to je krásne. Vidíte? Ja myslím, že ani barv nie, ale lepšie nič. Tak sa len väčšine plameň nechám. My som ešte niečo chcel variť. Vidíte, prečo sa to vykydlovalo. Oj, doriť, to je horúce.
Veľmi dobre to je. Dovidenia, ja to musím zjesť, ale teraz možno nevidíte, takže to už je jedno. Dovidenia, čaute, dajte odber.